Čaute. Sorry. U ďalšieho videa z GTA San Andreas. Prvá misia od Readera. Neviem, čo to do mňa vošlo. Mamka mala 50. Včera som bol dosť unudený, ale robil som, jak sa povie, videá z Mafie. Sú to trapné videá, bol piatok, polnoc, kašlite na to, to je len taká skúška, či by mi to znesol komp, ale nezniesol, čiže Mafia si dá dlhú stopku, kým ho nenainštalujem na nový komp, alebo kým sa mi to bude chcelo robiť. Takto je to lepšie povedané. No, koľko máme zbraní? Dosť. Tu mi zbraní netreba. File, lock, ale ne. Dám, že mám ešte aj armor. Čím by som zabil? Rocketman. Toto, že tie misie sú obmedzené ako tá prvá. Sa mi zdá, že je len. Čaute chlapci. Tak je. Keď tam namierim a dám G, aha. Ty tak? Sereš ma? Toto je nevychytané. Čiže ja som mal silu gengu. A mám silu zbráne. Jaké sračky. Proste náš gang. Všade je nejaké železné ploty. Alebo ešte lepšie, ale náš plot. Bum. Neviem, čo by som robil. A vidíš. A idem si uložiť hru. Točíme to asi minútu, to budem stíhať akurát. Ešte uložením hry, koľko máme? 2-3 minúty nahrané, nechce sa mi pozerať. Čiže budem vám veriť. Máme 2-3 minúty len. A máme sa vrátiť medzi 12. a 20. Či? Dobre? Posuniem ja to o 6 hodín. A prídem akorát včas, keď ešte raz uložím hru. Už máme 4 minúty, ale to za 6 stíham. Nie je ťažká misia. S tým, že my si do krutky kašleme, čiže... No poď CJ, bež. Sa mi zdá, že len v dome nesmie behať. No, je to tak. Už by to mohlo ísť. Home invasion. On je taký. Vezmem túto rachoť, auto. Ten zvuk motora. To je Bugatti. To je bomba auto. Nie. Sorry, že kašlem, kýcham. Neviem čo, no tak. Nebudem ich prerušovať, aj keď ich není počuť. To je dobre celkom. Toto je najkrajšia cesta. Či? Ešte dole. Odokiaľ idem ja. No, bola by to najkrátšia cesta, kebyže v aute nesedím ja. A nefailil by som to. Hejže CJ. Ty vieš o tom svoje. Normálne sa rozbiehame. Koľko ideme? 60? Wow. Čiže toto je jedna z tých nudných misií. Ne, Fizzle ne. Sorry bro. Ja idem na teba. Ja idem na okolo. Nič nekalé neidem robiť. Tak idem na to. Čiže viem, čo tu je. Viem, o čo tu ide. To ten, jak chrape, to sa mi páči fest. Nič ťažké na tom není. Pokračuj si, že a nájdi ďalší bednu. Žiadna rýchla práca. No, o tom, to je diskutabilné, keď som to dobre povedal. Ježiš.
Najlepšie, ak ten chrapanie zrobili. Chlpa. Chlpa. Chápete to? Koľko máme? 6 minút? No toto ide krásne. Ale nevyčurujem deda celého. Jak to tu dostal? To sa dá rozmontovať? Už sme ho skoro zobudili. Idem jemne. Enter CJ. No, to si dobre zobral. Starý má dobré uši. Mňa by taká vec nezobudila, taká banalita. Mňa by nezobudila ani keby je vedľa mňa diskotéka. Poď. No, Ryder. Ja viem, čomu mi skáču FPS-ka, nemám to prenastavené. No, som sa s bratom pohádal, no on má inakšie nastavené. Sorry, nie ako ja. Je ráno, jedol som kopu koláčov, to sa bude stávať v ďalších 3 misiách najmenej. Sorry. Veď kašľať je ľudské, Čiže ja budem nahrávať, kým budem mohol. Ako to myslím? Lebo len 10 minút, lebo je to Bandicam, ako môžete hore vidieť, a keď je stiahnutý, nepovolí viac. Ja ho skúšam, či je dobrý. Navždy ho budem skúšať, či je dobrý. Ale zase to berte pozitívne, že ideme po jednej misii. Veľmi blbo sa hovorí na krátke misie. Počkajte, poškrabím si ucho. Bola to honička. Bla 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 bla. Tam je hippies dodávka. Ne, kašlem ťa. Hippies dodávka. Dodávka. Som dodávku. Hippies. To je hustá dodávka, ale skončí to. Ježiš. Sa nedá tak urýchliť, koľko máme, 8 minút, za 2 minúty dojdem, ale nie na dodávke. Ale kašľa to rýchlo. Už je preč. Bereme si tu auto. Nastúpim.